No snaž sa, ne? Však teda... Tu je tá osa. Na balkóne máš 450, ty. No a teraz Zuzanka dozadu! Na zadok! To je tak vieš, aké ťažké to sú. No matka, čo ty? Ty uderím hlavu. Stalo to nič? To je jak namáhavé. Však keď už nefajčíš, tak môžeš skákať. No ale vidíš, a teraz tam ono je salto, dozadu dopredu. A ty nefajčíš, ho sedíš? A víš, keď to je fakt na mňa? Ja ti verím. A žiadne salta, nič? Jak teda... No a čo? By som si vybila dilinu. Ale o čo, však si na trampolíne. Aj toto máš meké všetko. Áno, ja viem. Ale jak sa teší. Ja by som sa tam hádzal všelijako, ne, ako ne, Vilém furt takto. Môžeme sa hádzať, ale ja viem dýchla. Ale Zuzanka, to máš také na to prispôsobené, aby kedy si to hlavička vyšli. Tam by sa ti nemalo nič stať. No, že? Posraté ste obidve, hej. Poď ten výpis, rozbol. Ja už som veľký na to. No poď sem. Ja to s tebou vymením na 2 minúty. Pozrej, Saminka, Čo sedíš, hej? Však teda... A spoločníka teraz. Ja ty cvrky, ty zakajú. Ježiš, hoď, ak te mala deti potom počúvaj. Kto? No ty. No Zuzi, aj ideš kotrové let dopredu dozadu. Neskúšala si salto spraviť ešte? To je úplne jednoduché. Ono vyskočíš a nohy si nedávaj dozadu a tlač sa tým, to sa tlačíš dozadu, sa pretočíš. Normálka. Do vody to je jednoduché, ale na tom to nie je. Ale je. No skôr by som povedal, jednoduchšie to máš tu, ako Áno. vode, lebo tam sa musí odraziť ty sama. Do vody to je jednoduchšie. Áno, lebo tam môžeš padnúť, ak chceš, ale však tuto s tebou netapne aspoň. Toto zbytočne vyhodené peniaze. Že? Tu sme si mohli poskakať po zemi, jak tí oni domorodci, ne? No tak to Verko točí, jak podľa mňa kolena. Fuj. Baka padá. Ja už nikto nedostane nikto. Zbytočne tu blokujete ľudí. Že to? Si to videla? Máš si nahnané, že? Pre mňa to vyžil. Babi dole. Chvála Bohu. Chvála Bohu. Smutočne opúšťajú oné. Fakt smutné z toho, no.